No tak, dneska som sa rozhodol do Bystrej Lávky cez Valdenbergové plesa, tak uvidím. Včera večer bola dobrá burečka, ale sa to dobre vyčistilo, tak uvidíme, no. Len aby nohy poslúchali. Som pri prvom, zrejme v Valdenbergovom plese. Som tu nebol dobrý 20 rokov. No a neviem, či vyššie je ešte pleso, ale to tak vyzerá. Ešte vyššie je pleso. Alebo aj dole to bolo akési takéto na potok plesa, ale ja si milím. Uvidíme, no. A ten tam neviem, či není Kurkocký štít. Výšne Valdenbergové pleso. To pravdepodobne Furkovský štít, ale nie som si istý. Na stúpanie do Bystrej Lávky. Raz. Valdenbergové pleso. To horné. Je to nádhera. Pekne pozadí máme Kriváň. Sú tam aj tiež nejakí ľudia. Je to paráda. A niekde bude Furkocký. Pravávka. No tak som sa rozhodol, že ešte vystúpim na Furkocký. Je to jednoduchý terén. Som tam ešte nebol. Takže tady to takým žľapkom. To vyzerá také normálne. No, vystúpil som z takého sedielka. A to je jednoduchý výstup. A toto je taký chodiačik. Super. Dobre som urobil. No, to máme priesko. Ale neviem aké. Tam by mal byť Štepský štít. Môžeme pozrieť trošku vyššie. Štrbský štít. Je to nádhera. Kriváň ako na dlani. Thank you.
Je to krása. Nádhera. Ja toto neviem, čo je za kopec. Lukocký predový. Kockého štítu. Super. Aspoň si myslím, ale není som si istý. Možno, že to je len nejaký tak. Dobre. Uvidíme. Ale sa mi to ľubí. Akurát je predo mňou. Výborne. Vstúpil som z Furkotského. Z tejto strany je to strmšie. Som Bystré Lávky, tu pod Pliesku. To je Štrbský štít, na ňom som už bol za dva razy. No a chodničkom do Mlynické. No, Štrbský štít z tejto strany, čo je tak juhovýchodne orientovaná. Krásny hrebeň, chodníček pekný. V zime sem treba ísť. A nejaké Pliesko.
som pri vodopade Skok. Dosto tu bystré lávky, ešte Mlynickou dolinou, no čo vlastne som v Mlynickej doline. Je to paráda. No a ešte je žľab pod prednou baštou, tak ten som zlyžoval. Fantázia. No tak ešte raz. Tuto máme sedlo pred prednou baštou, tam je Patria. A toto som v zime zlyžoval. Nádhera, nádhera. Takže ešte raz. Ale teraz chcem povedať, že toto je Skok, alebo neviem, či som to dobre povedal. A tu sú top lezecké cesty. Lezu len tí najlepší. Takže je to paráda. Ešte raz samotný centrálny žľab z prednej bašty. Je tu viacej možností, v zime som to tu bol. Je to nádhera.